Dobrý deň, hlási sa vám Divadlo Arena so svojimi pravidelnými správami. V tohto týždňovom vydaní sa okrem informácií o programe v reportáži dozviete niečo nové o predstavení Das Ding. Nebude chýbať ani pravidelná pikoška na záver. Vítajte. Svetoznámy broadwayský muzikál Rent, ktorého slovenská verzia mala na doskách Divadla Arena premiéru v januári 2013, sa v tomto mesiaci dočká svojej 18. verejnej reprízy. Predstavenie bude však organizované pre uzavretú spoločnosť, preto sa na ňo nedostanete. Prezradím, že do konca roka 2013 bude možné Rent vidieť už iba raz. 18. decembra, tesne pred Vianocami. Neváhajte s kúpou lístkov. Do programovej ponuky Loftu pribudli v tejto sezóne dve nové predstavenia. To znamená, že v tejto chvíli môžete v Lofte vidieť až 4 rôzne tituly. Hurá luxus alebo tie roky 90. Ráno po, Das Ding a Uja Vankúšika. Veselú, no mimoriadne inteligentnú komédiu Das Ding pre Loft Arena pripravila režisérka Alena Lelková a už tento piatok sa v nej môžete tešiť na Martina Meľa, Janka Dobríka, Réku Gombár-Deržiovú a Ludvíka Bagina. V tejto chvíli sa viac dozviete v nasledujúcej reportáži. Režisérkou predstavenia Das Ding je pani Alena Lelková. Keď sme hľadali nejaký výstižný podtitul k tejto hre, skúšali sme originálna komédia, brutálna komédia, súčasná hra. Ako by ste vy sama charakterizovali Das Ding? Keby som to mala napísať ja, tak to napíšem, akože je to zaujímavá hra. Určite svojou formou, svojím príbehom, svojou témou a dúfam, že aj inscenáciou. Čím by mohla táto hra osloviť súčasných divákov? Mne osobne sa najviac páči téma tej hry a to je ten pocit alebo stav poprepájanosti súčasného sveta, ktorý je absolútne globalizovaný a kde všetko so všetkým veľmi súvisí, kde niečo, čo sa udeje na jednom konci sveta, má absolútne fatálny následok pre niekoho na opačnom konci sveta. Mám pocit, že čím viac sa spájame paradoxne, čím viac máme možnosti komunikovať, čím viac máme možnosti obsiahnuť celý tento svet, tak tým viac sme vlastne ako keby sami. Ponúka táto hra aj nejaké riešenie, ako prekonať toto odsudzenie v dnešnom pretechnizovanom svete? Ja pre seba si ho nachádzam. Ja si myslím, a chcela som to povedať aj touto inscenáciou, že by sme sa mali kam si vrátiť. Vrátiť sa sami k sebe. K tomu, prečo sme tu, aké máme poslanie a počúvať samých seba. Dúfam, že sme vás naladili na Das Ding a že si predstavenie do tohto priestoru čoskoro prídete pozrieť. Ponuka arény na 2. novembrový týždeň sa však nekončí v piatok. Hráme aj v nedeľu večer, a to konkrétne predstavenie Mikve. Hra je dielom súčasnej izraelskej dramatičky Hadar Galron a režíne ju pre arénu pripravil Michal Dočekal. Je na repertoári už neuveriteľných 5 sezón, zrejme preto, že sa v nej môžete tešiť na 8 vynikajúcich hereckých výkonov slovenských herečiek. To je z tohto týždňových správ všetko. Nezabudnite si pozrieť pikošku a budúci týždeň si pustite vydanie s Mírkou, pretože sa v ňom dozviete všetko o novopripravovanej hre Rozmersholm, ktorú už niekoľko týždňov v aréne skúša režisér Rastislav Balek. Dovidenia. Častým problémom hercov na javisku sú roztrhnuté nohavice. Herec Tomáš Maštalír v podaní amerického prezidenta v hre November nie je výnimkou. Ten má po každom predstavení roztrhnuté nohavice. Chcete vedieť, aké spodné prádlo mu vytrča spod nohavic pri tejto drobnej nehode? Tak to vám prezradím na budúce. Dovidenia.